Počkajte, prepáčte, pardon, ja by som ho ešte zobrala na vyšetrenie pre istotu. Sanko! Preboha, to čo máte na tvári? Ale prosím vás, prehral som stávku s Brankom. Prečo si svojho bývalého tak vystrašila? Vymyslieť si, že si zabila syna a potom si ju sama ublížiť? Artur, prisahám. Prisahám, že som nevedela, čo na teba chystá. Tvrdila, že ide na služobku a že potrebuje Samka postrážiť. No a prečo ste mi nedvíhali telefón? Lebo ma prosila, aby som ťa ignorovala. Tiež som nechcela počúvať, že Samkovi bude lepšie u teba. Ale takto ublížiť vlastnému decku... Ale ju som neublížila. Len jemu. Vy ste svojmu synovi ublížili. Práve tým, že ste ho obrali o matku. To ste si mysleli, že vám ho potom všetkom zverí súd? Toto ti naozaj za to stálo? Keby si videla jeho výraz. Konečne chvíľu trpel aj on. To bol krásny plán. Zúfalá matka, čo najprv zabije svoje dieťa, potom si podrže žily. A to som musela urobiť, aby mi uveril. Ty si magor. Čo? Ja? Ty si magor. Si mi najprv klamal a potom si odišiel. Tak chvíľu trpíš aj ty. No? Boli to, čo?